Dobrý deň. Dnešnou témou lekára a imunity je, čo robí káva s našim telom. Nebudem pochopiteľne odpovedať na tieto otázky a na mnohé otázky, ktoré nám prídu na úm sama. Naopak je tu so mnou ako inak pán docent Ladislav Kužela. Príjemný dobrý ahoj. Deň. Ahoj. Vítaj, som veľmi rada, že tu nie sme sami, pretože máme medzi sebou kávičkárku, a to herečku Andrejku Karnasovú. Ahoj. Ahoj. Vítajte, vítajte. Ďakujem. Koľko šálok, akú kávu, či si ju dávať s mliekom, či so smotanou, koľko bezkofeínovej a tak ďalej a tak ďalej. Tých otázok skutočne prišlo na úm mne neuveriteľne veľa a určite aj vám ostatní, ktorí nás počúvate alebo pozeráte, ale čo je fajn je, ako sa vedci stavajú v poslednom čase k káve. Je teraz na výslni, alebo ju nejakým spôsobom zadupávame a chceme, aby sa vytratila z nášho jedálnička? Ok, povieme si skrátke, lebo naozaj ten vývoj išiel tak, jak vo všetkom bolo, že vajcia áno, vajcia nie, tak aj káva si zažila toto. 70. 80. roky boli veľmi ku káve, nazval by som, negatívne nastavené. Sme sa báli ako lekári, že či náhodou nie je veľa kávy príliš škodlivá pre srdce, dokonca pre nádory a tak ďalej. Boli také názory. Teraz skrátim, prešiel rok 2019, kedy sa zozbieralo, ale že také množstvo údajov, že vyhodili sme, to sa volá, že metaanalýza. Metaanalýza je, že keď veľa štúdií sa dá dokopy a nemiešajú sa jablka s hruškami, tak sa dá akože krásny dôkaz podkutý vedou a povedať, vedeli sme teda povedať, že OK, tak toto vie dokázať káva. A ten 2019 bol zlomový, že káva sa ukázala, že tak zdraviu prospešná, že rok dozadu existuje taká obrovská kardiologická spoločnosť, sa volá, že American Heart Association, a to je najviac kardiologov v podstate tam zoskupených a oni dávajú odporúčania každý rok, že tak toto je to dobré. A tí, ktorí sa najviac roky 70. 80. báli kávy, tak teraz povedali, že 3 až 5 šálok denne je zdraviu prospešné. Tak, dobre, tak na zdravie. Zjednotili sa teda vedci, aspoň v niečom. Keď už o tom hovoríme, participujú na takýchto metadátach napríklad aj slovenskí kardiológovia alebo vôbec slovenskí vedci? Alebo o tom, klamal by som, neviem. Nechcem zavádzať, ako klamal by som. Sľubujem, doštudujem si na budúce ponúknem. A ja musím doštudovať. Andrejka, ty si známa tým, ja som si preto dovolila ťa pozvať, pretože ty miluješ kávu. Je dnes taký nepríjemný deň, pršavý, a vôbec, keď sú také pršavé dni a je hnusne, máš pocit, že vypiješ kávy viac, alebo ani veľmi si to nepostrhla na seba? Ako počasie u mňa nemá veľmi vplyv na to, koľko káv denne vypijem, a skôr miesto. Napríklad v tom Taliansku vypijem až tých 7 káv denne. Tuna je to tak okolo 3 kávičky, 4 denne. Piješ s mliekom, bez mlieka? Nie, to kávičku by som si pokazila, keby som tam čokoľvek pridala. A hlavne ani, tak nejak ja pozorujem svoje telo a počúvam sa, a kedysi je pravda, že som pila aj také tie akože kávy, kde som dala mlieko, alebo mi dali mlieko a cukor. Tie kapučino, mokačino, mačiatko. Taliansku by vás aj potrestali za to. Rovno, verejne. A teda potom som zistila, že mi bolo veľmi ťažko. Keď som to vypila a ja už teraz by som nedokázala vypiť kávu s čímkoľvek, okrem teda kávy samotnej. Super, a pardon, že ja strašne sa teším, čo ste povedala, lebo naši opakovane hostia povedia, počúvame svoje telo. Aha. A to je to, čo my chceme odovzdať tomuto národu. Naozaj začneme zase počúvať svoje telo, nič zložité. Ale to je úplne ďakujeme. Prirodzené. Vrátim sa, 30 rokov dozadu sa mi dostala knižka manželov Diamondovcov, možno si ju ty pamätáš, a to bolo, že ako teda miešať rastlinnú stravu práve s teda živočíšnou, a tam som sa naučila, že vlastne do rastlinnej kávy mi to živočíšne mlieko nepasuje. No, Andrejka povedala vec, že ju bolel žalúdok, alebo necítila sa komfortne. Môže káva s mliekom u niekoho vyvolávať tieto pocity a prečo? Veľmi jednoducho. Mlieko obsahuje mliečny cukor. A naše telo, nie každé vie ten mliečny cukor dobre spracovať. To sa volá, že laktózová intolerancia. Mnohí určite diváci to poznajú a vedia, o čom hovorím. To znamená, tam je kameň skrytý úrazu. To mlieko, naozaj s ním treba opatrne v tej káve narábať, keď mám laktózovú intoleranciu. A číslo 2, existuje ju práce, ktoré hovoria o tom, že tie všetky dobré veci, prečo tí Američania povedali, že kávu píte 3 až 5 denne, tak to mlieko znižuje biologickú dostupnosť tých dobrých vlastností kávy. Čiže to je zase ten druhý bod, prečo s tým mliekom opatrne. A tretí je, že v Taliansku, jak som povedal, býva zverejne. Tak v Taliansku ti aj na špagety, keď si dáš kečup, tak ťa vyhostia. To sú také naše slovenské moresy, ale my sme v tomto takí zdatní. My máme francúzske
francúzske zemiaky, o ktorých vo Francúzsku nechýrovali. Vedela by som rozprávať ja taký... Ja si pamätám, bola som raz v Taliansku a teda doobedovali sme a pýta sa teda čašník, že kto si dá kávu. Ja hovorím, že ja si prosím kapučíno. On sa tak na mňa pozrel, že ke kapučíno. Že aké kapučíno? Po obede, po obede. To si daj ráno s briožou, akože s croissantom. No to ti ďakujem, že si povedala. To znamená, keď mám aj nejaký kávový návyk, dajme tomu to kapučíno so sladkým, ako povedala Andrejka, je lepšie, ak si to dám na ráno, keď sa deň štartuje? Jo, a toto veda opäť zmietla zo stola veci, ktoré sme dávno nejak mali nastavené. Čiže najprv poviem, úplne teraz budem skákať, ale v dobrom, lebo my tak myšlenkovi 30. Sme ti odkryli. Otvorili 30 skrín, teraz to vypadáva. Ale tá prvá vec je, čo Turci ukázali, bola spojenie, že ráno káva nie a opäť sledovali svoje telo. Turci boli tí prví, ktorí, ja neviem, to bol 1600 rok, alebo tak nejak sa písal, a oni, ich raňajky bola káva, nič iné. A lebo bol taký kongres o tom dokonca celý tomu venovaný. A potom zistili, že mali ale hrozne veľa refluxových ťažkostí. Čiže pálilo žáhu, jasné, proste problémy. Čiže u nich raňajky vlastne boli vyvolané kávou, niečím iným. Ako oni začali raňajkovať, aby mohli si dať po raňajkách kávu. To je tak história Turecka. Oni začali dávať si kávu, aby mohli raňajkovať. Ne, oni opačne pili kávu. No tak myslím, dali si najprv kávu, aby dostali chuť na raňajky. Ne, nie. Opačne. Ne. Som tu s vami? Tak ešte raz. Idem možno rýchle. Čiže veľmi jednoducho povedané. Pili kávu na lačno, tak? Mali žáhu. To znamená, zistili že potrebujem sa najprv najesť a potom... Ale ja mám toto isté. Prepačte, dala som si dnes málo kávy. Že kávu na lačno nemôžem a pritom naozaj som veľký kávičkár. Mm. Milujem od malička. Mm. Ja si pamätám, keď som bola akože chorá, chodili sme k rodičom do práce, lebo nemohli ostať na tej penke, tak tam som vždy si aspoň ten kúsok cukru tak akože pocuckala, lebo kávy nechceli mi dať, lebo som bola ešte malá. A pritom mňa to od malička ťahalo k tej káve. Tá chuť kávy mi robila proste dobre. Jasné, jasné. A teraz ešte to druhé, čo som slúbil, tak to naozaj tá veda odkryla minulý rok a kolegovia zo Stanfordu urobili v podstate veľa také, že hľadali hladiny hormónov a tak ďalej. To všetko, čo nám vplýva na dobre bytie a spolu s kávou, čo to robí. A ukázalo sa jedno. My keď ráno vstaneme, tak nám štartuje, keď spíme, tak máme taký hormón, že melatonín. Ten potom klesá a začína taký, že kortizol, ten nám robí to, aby sme fungovali cez deň. A ten kortizol, keď ráno štartuje a dáme si do toho kávu, tak my zabrzdíme, v podstate dosť ho blokujeme. Inými slovami, ten efekt kávy nie je tak dobrý a to znamená, inými slovami, keď si dáme rannú kávu, ten kortizol proste neúčinkuje tak a to znamená, inými slovami, my cez deň musíme doplňať tou kávou, aby ten efekt sme znásobovali. Čiže inými slovami, tá ranná káva nás robí menej bdelými, alebo respektíve potrebujeme viac kávy cez deň. Asi tak jednoducho povedané. Ale zistili, keď urobíme, stačí jednoduchý odstup, to znamená, zobudím sa, 90 minút, hodina a pol, a vtedy už tie hladiny sú také, že tá káva tomu nevadí, a to znamená, že nepotrebujem za deň 10 káv, ale 2, 3, 4, možno tých 5, ale menej káv. Čiže to je tá proste výhoda, že naozaj niektoré veci treba akože aj počúvať svoje telo. Odpozorovať. Išla som k tomu odpozorovaniu, že vám chcem vyvrátiť ten turecký, tú tureckú premenu, pretože ja som patrila k ľuďom, ktorí chodili 5-krát do týždňa do fitness centra a pamätám si, že raz som sa ťa na to opýtala a ja som si vždy dala ráno o pol 8 kávu, cvičila som a vlastne raňajkovala som až o 10. Na otázku moju, že pán docent, ešte myslím, že sme si aj vykali, pán docent, prosím vás pekne, môže to s môjim organizmom niečo spraviť? A ty si mi vtedy povedal vetu, je vám zle? Robí to s vašim telom niečo? Ak to nerobí, pokojne ju pite. No, no. Tým som chcela povedať len, že tá alternatíva je naozaj jasné, na každom jasné, jednom z nás, presne, ale zhodneme sa na tom, že optimálnejšie pre naše trávenie a pre naše zdravé čreva je, ak si tú kávu dáme až na nejaké jedno. Presne. Prvá vec a druhá vec s tým odstupom. Treba počkať, akože nezačať to ráno, ak samozrejme proste, ok, presne, ak si povedala, že sme úplne individuálni a keď to potrebujem, dobre. Ale treba toto vedieť. Andrejka vravela, že keď bola malá, tak jej káva mimoriadne voňala.
mala, mala chuť ju ochutnať. Je nejaký vek, od ktorého sa káva môže piť? Uf, výborná otázka, neviem. Klamal by som, naozaj by som klamal. Zaujímavé. Ako aj mňa by to teraz, normálne, toto že musím tiež doštudovať. Že by si dávala toľko úloh. Celú noc hľadať. Dobre, ale ja si myslím, že keď deti rastú, tak asi veľmi nie, ale to by nám možno pediatri k tomu vedeli. Klamal by som. Áno. Si teraz v takom štádiu, že si sa stala kávičkárkou a máš určite aj svoje nejaké rituály. Mám na mysli, že dáš si teda rannú kávu niekedy, ale dajme tomu pred predstavením, alebo keď ideš celý deň točiť. Aké miesto v tvojom živote a jedálničku má v ten deň káva? Vieš čo, ja to nerozlišujem. Ja ani neberiem kávu tak, ako niekto povie, že taký som unavený, musím zdať kávu. Ja to tak nejak... Ja neviem, pre mňa aj tá káva je taký istý rituál a zrejme aj tá chuť mňa a možno, že moje telo nejak podvedome si povie, že ten mozog si povie, že pre niečo potrebujem dodať tie antioxidanty, ktoré sú v káve práve. Neviem, takže ja proste pijem kávu, kedy to príde na mňa tá chuť. Ale viete, to nevie váš mozog, to vám hovorí vaše črevné mikroby. Lebo my sme s kolegami z okolností urobili takú reportáž o tom, že naozaj, to je zaujímavé úplne brutálne z toho pohľadu, že zistilo sa, že tí, čo pijú kávu, tak majú v čreve taký jeden mikrob, ale že o mnoho viacej prítomný ako tí, čo nepijú. Má tak zložitý názov, že tí veci povedali, že Freddy, lebo je to F, neviem čo všetko. Že ten Freddy, určite ho máme, jak sme tu my všetci. Jedného Freddyho. Každý svojho, nebojte sa. Freddy je úžasný v tom, že kto ho má, tak o mnoho lepšie metabolizuje cukor, tuk, lepšie spracováva. Čiže to, doslova do písmena zdraviu prospešný mikrob, len kávou vyvolaný. Tí, čo pili čaj, ho nemali. Poďme ku káve ako takej. Posledné obdobie sa na Slovensku veľmi silno etabluje káva tzv. Filtrovaná. Hej, poznáme z amerických filmov už aj 30, 40, 50 rokov dozadu, že oni mali takúto kávu veľkú filtrovanú a celá rodina z toho pila. Vždy sa odlialo do termosky, nosilo sa to a tak ďalej. Je to už teraz boom veľký, volá sa to myslím nejaký bunch, alebo tak nejak tá káva. Netuším, lebo ja ju nepijem. Na mňa je tá káva taká, tým, že je taká priezračnejšia, tak som jej k nej menej jej dôverujem. Zdá sa mi, že je príliš riedka, respektíve, že nemá v sebe všetko to, čo by mi tá káva mala odovzdať. Je to iba môj pocit, alebo aký je rozdiel medzi klasickou, možno espresso kávou a tou filtrovanou? Filtrovaná má svoj jeden obrovský benefit, a to znamená jedno, že vie zachytiť určité škodliviny, ktoré škodia tým našim mikrobom v črevách. Čiže preto to naozaj niektorí odporúčajú, že áno, píte filtrovanú kávu, a k tomu, čo si povedal, tak naozaj zlé jazyky tvrdia, lebo v Amerike je... Otrasná, 97, prepač, kto tam bol, tak všetci vieme, čo sa zhodneme, to je bez debaty, ale to chcem povedať, že v Amerike je obrovský deficit, ľudia nejedia vlákninu. A zistili, že vlastne jediný zdroj vlákniny je káva. Áno, preto oni tie litre, čo vypijú, lebo to sa dá akože litre vypiť, akože od smedu doslova, tak to je ich zdroj vlákniny. No. Ale pritom sa hovorí, že vlastne čím je viac vody v káve, tak tam je viac kofeínu. Ale oni zrejme dávajú menšiu gramáž, lebo čím menšia káva, menej kofeínu, pretože tá voda vlastne čím dlhšie je v spojení s tou kávou aj samotnou, tlaku, tak tam vy máte radi Taliansko, oba ja viem to o vás, tak si dovolím povedať, že pijete, alebo opýtam sa, vypijete v tom Taliansku, ty si povedal aj 5, 6, 7 šálok, lebo to je také, dobre, to sa hodí, inak do Talianska sa to hodí. Ale čo je dôležité je, že je to ristretto alebo espresso, je to pod ten jazyček, alebo chceš trošku viac tej kávy? Ja vždy chcem tak trošku ešte otrošili linku viac. Lebo tých ristret by som vypila aj 15. Dobre, ale to ristretto je, predsa silnejšie ako to espresso. Áno, ale to nie je. Ale chuťovo iba, ale iba chuťovo, nie je tam ten kofeín. A hlavne, aby nás nevyhnali z tej kaviárne skôr, kým akože preto tí Taliani pijú toľko toho ristretta, pretože ristretto môžeš ich vypiť niekoľko, lebo tam máš veľmi málo toho kofeínu, čiže asi. A ináč tá sranda je, teraz ma ten kofeín nechce spomenula. Vôbec nevadí, či je kofeínová alebo dekofeínová. Inými slovami, rovnako tie polyfenoly, tie antioxidanty sú prítomné aj. Čiže teraz potešili sme tých, čo pijú dekofeínovo alebo bezkofeínovo. A k tomu veľká otázka. Sledujú nás a počúvajú nás možno mamičky, také, ktoré sa ešte včera len dozvedeli, že čakajú bábätko. Milujú kávu, to znamená, sú možno v prvom trimestri. Tak čo? Tam nechcem strašiť. No, tam je veda ukázala jedno, že mamičky, čo veľa kávy pili počas tehotnosti, tak majú bábätko
dievčatka s menšou porodnou hmotnosťou. Mm. Čiže tam je to tak, nazval by som, že opatrnejšie. Dobre, ale môžeme si tým pádom, keď sme sa dozvedeli, sme kávičkárky, doteraz sme pili kofeínovú, môžeme si dať bezkofeínovú? Áno, tam, tak jak som povedal, nie je to o tom kofeíne, tam je to o tom množstve. To znamená skôr zredukovať to množstvo. Takže ak niekomu povedali, že môžete piť pokojne kávu, ale píte bezkofeínovú, tak je to v podstate, píte kľudne aj kofeínovú, len nepíte 5, ale píte jednu. Na základe toho, čo sa ukázalo, áno. Aha. Ale zas naopak, potešíme tých, ktorí majú ochorenia pečene, tam je to o množstve opačne. To znamená, čím viac kávy pijú ľudia s ochoreniami pečene, tým si znižujú, ale že významne percento rizika úmrtia, hovoríme až o úmrti na ochorení z pečene. Čiže inými slovami, bolo ukázané, že tí, čo pijú kávu, že teraz, ak si dobre pamätám, jednu denne, tak majú znížené iba o nejakých 11% riziko úmrtia. Tí, čo pijú, že 4 denne, že 70%. Až takto obrovský rozdiel. No. Dobre, ale to si povedal iba o pečení. O chorobách pečenia. O chorobách pečenia. To hovoríme v podstate asi o tvrdnutí pečenia, o cirhoze ako také, ale vieme, lebo ty si múdry človek a vždy nás niečo nové naučíš. Ja vďaka tebe viem, že vlastne káva prináša benefity aj pri niektorých ďalších ochoreniach a ja by som ti bola veľmi vďačná, keby si nás do tohto trošičku dostal, previedol nás, pretože pokiaľ viem, ide o kardio aj onkologických, ale skús nám to trochu rozvinúť, že či keď to začnem, prepáč, ešte pokračujem v otázke len, či keď začnem piť kávu možno v 20-ke, či je to ako keby už prevencia toho, že pred týmito chorobami si môžem týmto spôsobom trošku pomôcť. Vyzerá to tak, že áno. Dokonca. Ešte taká súka. Lebo tá súka je, že dokonca vyzerá to tak, že káva je prospešná aj v rámci, keď chceme, že dlhovekosť si nejakým spôsobom dopomôcť, aby sme viacej rokov žili v zdraví, tak tá káva pravdepodobne je jeden z bodov. Okrem dobrej stravy, spánku a tak ďalej. Aha. Čiže naozaj ešte pravdepodobne to znamená, že o 20 rokov to veci doplňa? Lebo to sa robia stále tie dáta. To je hrozne zložité. Tieto štúdie na dlhovekosť je najzložitejšie. Lebo akože, väčšinou zomru tí, čo to robili. To je hrozne zložité. Ale vie sa to na zvieratách a dokonca kvásnicam, keď sa pridával kofeín a káva, tak kvásnice normálne sa im predložil život, ja neviem, o 15, o 20, o 30%. Až tak významne. Čiže je to švanda. Je iné samozrejme zvieratá a my ako ľudia, ale tie laboratórne pokusy toto ukazujú a u ľudí my môžeme, to sa volá také, že observačné štúdie. To znamená pozorovaním zistiť. A sa robia dotazníkové metódy, pijú, nepijú a takto vieme nepriamo. Čiže nie je to úplne presné, ale vie sa, že áno, dlhovekosť a káva áno. Ďalšie? Poď ďalej. Cukrovka. Cukrovka je až tak významne spojená, že sa ukázalo toho druhého typu. Nie prvého, toho druhého. Druhého to je ten, čo sme si sami my vytvorili. To by sme mali vysvetliť. Opäť je to o množstve kávy a o tom pravidelnom pití. To znamená, inými slovami sa ukázalo, že stačí, keď ľudia, ktorí pili kávu, prestanú piť kávu a o 4 roky im značne začne stúpať riziko vzniku cukrovky. Čiže až takto je ten obratený pomer. No, veľmi zvláštne. Čiže áno, týmto vyzývame, píte kávu. Ja som chcela práve povedať, že prosím vás, aby cukrovkáru vždy kávu s cukrom. že to je cesta. Skúsila si niekedy kávu s cukrom, keď si bola mladšia? Lebo si vravela, že si skúšala tie kapučína. Áno, bolo to také, no. Ale normálne, keď si spomeniem na tú chuť niekde tam vzadu, tak tu sa mi to tak zabolí. Andrika, a si taká kavičkárka, ktorá príde do kaviárne a povie, že dobrý deň, dnes čo máte z omlete? Alebo aká si kavičkárka? Trošku nám odkry. Áno, je pravda, že nemám rada také tie menej pražené kávy, ktoré majú vysokú aciditu. Mne to vadí. Ja mám rada proste tak Nataliana, dobre vypraženú kávičku. Ja mám rada tú takú orieškovú áno. Prepečenú chuť kávy. To je dobré, že to hovoríš, lebo práve mladá generácia mi podsúva, že nesmie to byť prepečené, nesmie to byť tmavé, tá kávička musí to byť skôr to do toho svetlého. Skôr by som bál na to, že či je organická, neorganická. Lebo ja som vedela, že s nami nebudeš súhlasiť. Ja som to tiež niekde čítala, že vôbec to s tým nemá nič spoločné, či je veľmi prepražené alebo menej prepražené. Skôr ide o kvalitu zrnka. Dobre, poďme si teda povedať organická a iná. Poďme si trošku vysvetliť, teda ak hľadáme a chceme, čo robí dobre telo, čo nám robí dobre tá káva, tak ktorá, ako vyberať tú kávu? Na čo sa pýtať? To stačí. Organická, neorganická. Pesticídy sú také, že naozaj nevieme. Veľa hlasov hovorí, že sú problematické a asi aj tie dôkazy
kvázi tam budú smerovať. Čiže radšej sa tomu vyhneme, to znamená, tá organická ich nemá, dajme si organickú kávu. Dobre, ideme, ešte sme nepovedali všetky choroby, ešte ťa poprosíme tie onkologické. Dobre, a potom sa dostaneme k tým chorobám, ktoré sú také... Možno mentálne zdravie, lebo to je také veľmi nové, čo sa ukázalo, a to je to, že existujú také, že neurodegeneratívne ochorenia, Parkinsonova choroba, Alzheimerova skleróza choroba. Multiplex. Áno, áno. Naozaj sú dáta, kde ukazujú, že tí, ktorí pravidelne pijú, a opäť hovoríme, že 2 až 4 šálky denne, čo sú veľmi akože teda už slušné, také pre Slováka, lebo nie každý podľa mňa 2-4 šálky na Slovensku pije, tak to chcem povedať, že tie percentá sa hýbu niekde od 8 do 11%, čo je veľmi významné. To sú slušné dáta. Čiže opäť, keď chceme si zabraniť aj takémuto niečomu, určite káva, áno. Čiže to, a potom prekvapivo depresia. Sa naozaj ukázalo, že depresia, tí, ktorí pijú kávu, majú menej depresie. Zvláštne, ale proste je to tak. Opäť asi to bude na vrúb toho, že tie polyfenoly, tie antioxidanty nakrmia tie dobré mikroby toho Freddyho a ten pomôže v podstate v tom, aby to telo úplne ináč reagovalo. Ty vieš, ja sa nebojím opýtať sa ťa aj to, čo môže byť trošku nepríjemné. Takže sa opýtam napríklad takú vec, ktorá je mimochodom veľmi príjemná a dôležitá, ale možno vo výsledku bude znieť nepríjemne. Sú ľudia, ktorí keď si nedajú kávu, kým si ju nedajú, nejdu na toaletu. Rannú. To znamená, jasne. Chcem sa dostať k Freddymu. Rozumiem. Je Freddy závislý na tom, že musím si dať kávu, aby mi to tam popohynilo. Má v sebe tú moc, alebo nie? Ne, on nie, to ten kofeín. To robí ten kofeín. To robí. Čiže to je normálne taký reflex, ktorý to spustí. A je to úplne v poriadku. To znamená, ak trpíte zácpou, píte kávu, opäť nie je s tým problém. Skôr naopak, akože prirodzenou a ešte zdravou cestou si podporíte odchod. Dobre, všetko. Ideme teraz k tomu, že kedy je z tvojho pohľadu káva vhodná najneskôr si ju dať pred spaním. To tiež na to už máme dôkazy, lebo som naozaj čakala. Je veľký problém pre niektorých, ktorí majú choroby, alebo respektíve nie choroby, poruchy spánku. Lebo je to časté, v dnešnej dobe sa s tým stretávame. Mimochodom, fakt naozaj teraz apelujem sa na lekárov, pýtajte sa svojich pacientov, čo jedia a ako spia. Lebo je to veľmi dôležité. Je to naozaj veľmi dôležité. A pre pacientov, presne. Nie, teraz sa pýtajú, pýtajú novinári, že v čom spíte? A s kým spíte? Tak toto prosím, to nie. Toto nie je tá otázka. A takisto aj pacienti, povedzte to svojmu lekárovi. Povedzte, OK, mám problém so spánkom, lebo opäť, keď ten sa nejakým spôsobom nenapraví, tak nenapraví sa ani celkové zdravie. Je to hrozne jednoduché. Ale teda náspäť k tomu, kedy? 14. hodina je tá kritická pre tých, ktorí majú poruchy spánku. Ak nemám poruchy spánku, OK, počúvam svoje telo a dávam si ju neskôr. Ale ako náhle mám poruchy spánku a chcem, aby večer sa mi naštartoval ten melatonín, ten hormón, ktorý potrebujeme, aby sme dobre spali. 14. hodina je tam. To a podľa mňa nás nepotešilo. Čo Ešte čo, ale ja nemám problémy so spánkom, takže pokojne aj o 6. Čo sa považuje za problémy so spánkom? Tomu venujeme ďalší podcast. To bude ďalší podcast, ale môže byť za tým napríklad aj to, že vlastne sú ruchy na ulici, alebo že sa niekedy v hoteloch spíš na nejakom inom mieste, môže sa to stať poruchom spánku, že začneš byť príliš citlivý na zvuky okolo? Čokoľvek. Zle som sa najedla, vypila. Jasne, dobre, dáme to, si to na budúce. Trošku sa mi zdá, že až moc dokonala, takže musela som v tom spáni, že to sa mi nejak nezdá. To je vekom. To je mladá dáma. No, hovoríme o benefitoch, ale nepovedali sme, že káva má predsa len, aby sme nehovorili len naozaj o tom dobrom. Môže sa stať pre niekoho aj nie najlepšou potravinou, nie najlepším nápojom. Takže v akých prípadoch sa s kávou nenarába. Gastroenterologické sú v podstate dve také ochorenia, kedy pozor na kávu. Už jedno sme si povedali, reflux, čiže spätný tok. To naozaj treba počúvať svoje telo. OK, keď mi robí zle, nedávať si. Určite nepozrieť internet, lebo vyhodíte si, že dieta pri refluxe a hneď prvé, že nepíte kávu. Není to úplne tak, proste to telo buď už toleruje, nestoleruje. A B je syndrom dráždivého hrubého čreva. To je také ochorenie, kedy naozaj ako pacienti chodia k nám doktorom často, my im nič nenájdeme, tak ide druhému doktorovi, tretiemu, my to voláme, že doktor shopping, a na konci dňa potom pri 10. doktorovi zistí, že aj ten prvý mal pravdu, aj druhý. Proste existuje taká choroba. Ľudia majú záľubu, niektorí. Áno, ale ja rozumiem, lebo on má ťažkosti, presne, a každý doktor mu povie, my sme vám nič nenašli. Tak toto ochorenie, toto syndrom dráždivého hrubého čreva s kávou není úplne v komforte, ale opäť individuálne. To znamená, treba vyskúšať. A keď mi robí dobre, fajn, ale nesíliť to znamená, akože neprelomíme to. Hej?
Čiže dve gastroochorenia a potom ostatné sú glaukom. To som išla pravda. Glaukom, áno, s kávou tiež není úplne dobrý a zrýchlená činnosť srdca tiež nie vždy. No. Čiže tam treba opatrnejšie. Pri vysokom tlaku? Tam sa to zmenilo, tam naozaj napríklad, čo som spomínal, ja mám nízky, ale tak ako pýtam sa tých, no, super, tých kardiologov, tak oni, dokonca ja mám vysoký tlak a vidíte, ale sa aj liečím. A tak to chcem povedať, že naozaj zmenili kardiologovia, tak jak tých 80 rokov zakazovali, teraz dokonca tých 3 až 5, áno, povolujú. Môže sa. Mm-hmm. Dobre, Len, pardon, treba si ten tlak merať, lebo keď niekomu vyskočí, treba potom. Dobre, ale keď napríklad si to dávajú športovci, hovorí sa, že sa dá nalačno a máš lepšie výkony a hlavne teraz veľmi veľa ľudí behá a stále behá, dá si to vlastne predtým, tak cíti, že mu to dá tú energiu, že vlastne zrýchli sa ten tep, lebo behám, nemusí za tým byť tá káva, takže I viem to rozoznať? Vieme, lebo naozaj na toto už máme tiež veľa pokusov a ukázalo sa, že tá káva naozaj vie o trošku zlepšiť výkon. Mm-hmm. Dokonca pri cyklických tréningoch, u golfistov až tak. No, čo niektorí aj uvažujú, že okej, tak doping, nedoping, ale naozaj káva vie zlepšiť výkon. Na golfe býva iný doping, ale na to... tiež samostatne... Kávový liker, ináš, dostala sa mi kávový liker, mám doma. No, a ty si mi veľmi nahrala, pretože ja tu mám jednu otázočku, že nechceme úplne ľudí, aby sa teraz zdali svoje obľúbené kávy, pretože každý máme nejaké návyky, počuli sme, čo káva s nami robí, do akej miery nás môže teda ovplyvňovať, ale predsa len sú ľudia, ktorí pijú kávu s tou smotanou, kávu so šľahačkou, kávu s likérmi. A teraz idem k otázke, že neberte nám to úplne, pán docent. To znamená, nastavme to možno pre tých ľudí, že ako často si to môžu dovoliť a poďme ich nasmerovať k tomu, že niečoho sa z toho vzdať, až zostať pri takej obyčajnej. Dá sa to? Prvé je zdať sa toho cukru. A potom aj toho lieka, a potom aj tie šľahačky. A potom aj tie kávy. Začal by som cukrom. Určite, jednoznačne. Lebo ten cukor, ako kto si pridáva do kávy, väčšinou si pridá rafinovaný cukor. To naozaj je to, čo naše telo zrovna nepotrebuje k zdraviu. Čiže to je číslo 1. A cukrovky máme na Slovensku bohužiaľ veľmi veľa. A to nie je len kvôli rafinovanému, ale ten rafinovaný má svoj veľký podiel na tom. Čiže naozaj, dajme bokom a tým začneme a potom z toho mliečka zmenšujem, až zrazu zistím, že tá káva vlastne chutí fantasticky. No ale zostal niekde ten Andrekín kávový likérik, takže čo s takými, čo s tými likérikmi? Takto, kedysi dávnejšie bolo urobené taký doslova, že rebríček, že nazvime to, neexistuje zdraviu prospešný alkohol, čiže touto cestou nenabádame k pitiu. Určite piť nie je dobre, ale keď už by sme mali povedať, že či existuje alkohol, ktorý neškodí našim mikrobom, tak ideme od začiatku, tak je to červené víno ku káve, číslo 1. Vážne ku káve? Kúdne, úplne jasné, áno. Dobre. Ale pohár. V tom Ríme dobre, či ešte pohár, úžasne, pohár, áno. Pohár, pozor, opäť upozorňujeme, nepreháňať. Všetko je o množstve a o kvalite, to sú tie dve dôležité veci. Druhé bolo biele víno. Tretie bolo až šampanské. Teraz preskočil som. Prvé červené, druhé pivo, tretie biele víno, tretie biele víno, štvrté šampanské a až na záver všetky liehoviny. Chvála Bohu, že máme len 5 prstov. Tak si to menoval, že to zostalo na to. A že káva urychluje metabolizmus, áno, sa lepšie chudne vraj. Veľké dáta sú. Ty to nepotrebuješ vedieť. Ja viem. Ale naozaj sú dáta, že obezita a káva naozaj, kto viacej pije kávy, má menšie množstvo, respektíve menšiu šancu získať obezitu. Čiže áno, jasné. Dobre, ale hovorí, kto viacej pije kávy, veľmi sa spája káva v dobrých kaviárňach, reštauráciách, ti dávajú kávu aj s pohárom vody, tak ako nám to dali u nás. Ďakujeme veľmi pekne produkcii. To znamená, je nutné, aby sa káva dopíjala vodou? A keď tak, prečo? Voda predtým. Výborne, skúsme si povedať. Takže, preplachneme chuťové bunky. Výborne, takže dávame si kávu dopredu, vypijeme kávu a môžem to ešte aj zaliať vodou? Ja len kvôli tomu, že sa... No, ja sa preto pýtam, pretože som sa x-krát stretla s tým, že koľko kávy vypijem, že kávu, tak toľko to vody dať. Dvakrát by som si mala dať, aby to ako keby... No, docentovi sa toto... To som aj ja počula, ale či to je... To sú, počkáme si, čo na to povedia vedci. Mýtia povedia. Ja napríklad, keď si dám po káve ešte vodu, tak mám pocit, že zbytočne mi to tak ako keby hneď zaťažilo a ani si nedokážem tak vychutnať. Presne. Že ja spláchnem vlastne to dobré z tej kávy tou vodou, ktorá je tiež výborná. Úžasná. Dobre, Andrejka, ideme k tebe, aby sme sa zase dostali do normálu a do reality, lebo však všetky informácie sú dôležité, ale keď ťa tu máme, je to pre nás česť a vyspovedať kávovo. Vieš, čo mi nám povedz, máš doma kávové? No, takto. Už áno, kvôli korone, že proste tie kaviárne boli zavreté, ale ja som na schvál si nikdy nekupovala kávovar, pretože pre mňa pitie kávy je spojené aj s takým nejakou spoločenskou udalosťou, alebo ja mám
mám rada ľudí, ja rada chodím do tých kaviarní, čiže pre mňa je to taký rituál, spoločenská udalosť. Takže nemala som, a ak som mala, tak som mala to koťogo. To som si občas urobila, keď sa mi nechcelo ísť do kaviarne alebo čo, ale keďže bola korona, tak už sme kúpili taký malý, síce ten je tak akože, keď už je najhoršie, tak doma si urobím. Dobre, a je to na tie kapsule? Áno, žiaľ, je to taký kapsuľový. No, ale tak ten kapsulový má nenormálne, ako sa to povie, keď je to len výnimočne, dávajú tam také rôzne limitky. Minule sa ma spýtali, či chcem orieško, a neviem, akú chuť. Ja, že prosím vás, ja som prišla si kúpiť kávu. Čokoládu a nie sladké. Dobre, ideme ďalej. Kde na nejakom mieste sveta, okrem Talianska, si možno ochutnala kávu a spája sa ti to s kávou? Že tu sa mi páčilo, táto káva mi sadla. Mne stále to Taliansko tak najvýraznejšie. Asi pamätám, keď som bola v Kanade za kamarátkou a mi hovorí, poď, zoberiem ťa na super kávu. Do Starbucksu. Priniesli mi litrovú nejakú dózu. Ja mala veci mi povedala, že ma berieš na dobrú kávu. Nie na toto čudo. Ja by som to len chcela, aby nás niekto náhodou nenapadol. Takže je to... My sme neni sponzorovaní Starbucksom. My sme neni sponzorovaní nikým, ale ďakujem, že ste načali túto tému, pretože aj to je možno cesta, ako ľudí napraviť v tom, aby tá ich, ten Freddy a ten mikrobióm žalúdku bol fajn. Čo všetko spôsobujú takto pripravované kávy, ktoré sa stali obľúbenými medzi mladou generáciou. Sú to naozaj na litre vanilkový, neviem aký, škoricový. Je to proste... Toto sa dozvieme. Toto neviem o tých 20 rokov? No dúfam, že skôr. Našťastie teraz to ide tak rýchle, čaká sa na toto, lebo naozaj to je dobrá otázka, výborná otázka. Ja si napríklad nedám kávu, lebo ja to ani nemôžem nazvať kávu z tých automatov. Ano. No, to proste ja radšej nebudem piť kávu. To pretože nenosí drobné. To je pravda tiež. Tiež pravda. A na kartu ešte nevymysleli. Ale naozaj mnohokrát v tých strojoch nie sú kávy, poriadne normálne kávy. Takže ja si radšej nedám aj 2-3 dní, ja vydržím, ale to mám aj s jedlom akýmkoľvek. Ja radšej proste nebudem jesť, ako mám zle jesť, nekvalitne, nečistú stravu. A my to stále hovoríme, je proste to mám. O množstvo a o kvalite. Ja to, ja, to je môj mozog, nepustí. No, máš dobrý mozog, pozdravuj ho. Keď ho stretnem. Keď sa stretnem. Občas sa to stane. Výborne sme sa rozbehli, ale chcela som ťa, Lacko, ešte poprosiť, pretože jeden z benefitov kávy je, že znižuje cholesterol. Áno, áno. Ale my nevieme, bez toho, aby sme prišli k lekárovi na vyšetrenie, ktorý sa nás opýta v prvom rade, ako spíte a teda čo jete a jedno s druhým. Hej. My nevieme, že či máme dobrý alebo zlý cholesterol. To kým? To som ťa chcela poprosiť. Že skúsme si povedať, čo to o cholesterole v tom, že ako sa mi prejavuje a na druhej strane, či tá káva, my ho naozaj, hovoríme o tom LDL. Tam začne aj to vysvetli. Opäť edukácia. Áno. Žiadajte od svojho lekára nie celkový cholesterol. Celkový cholesterol by už nemal zaujímať nikoho, lebo naozaj úprimne to je hodnota, ktorá je len číselná, ale nehovorí vám nič o riziku. Jediné, úplne najlepšie je len to na Slovensku, žiaľ, môžeme žiadať, ale nedožiadame sa, je to sa volá, že apolipoproteín B. To je látka, ktorú vám vedia stanoviť v krvi a vám najbližšie povie, či ste v riziku na to, že či sa vám ucpú cievy alebo neucpú. To sú naozaj akože úplne také častice, ktoré sú najviac zodpovedné to, že keď sú vysoké, tak vieme o tom, že ukladá sa to do ciev. To existuje. Nerobíme to žiaľ. Čiže najbližšie tomu máme ten LDL. Veľké áno, D. Čiže LDL. Toto treba pýtať, lebo naozaj, a už od mladého veku. To znamená, ja viem, že poisťovne to hradia hentak onak. OK, toto je vec, ktorú by som kľudne, keby som teraz tie vedomosti mal ako mladý, čo mám teraz, tak si pýtal už od svojich 20 rokov. Aha. Pretože ukázalo sa jedno. To ukladanie v cievach začína od detstva. A zistili to tí, ktorí v podstate žiaľ padli v druhej svetovej vojne a boli pýtvali tých mladých chlapcov. 17-18 ročných chlapcov pýtvali a mali zanesené cievy. Čiže to je vec, ktorá nám zas ide od detstva. Ona trvá roky, to znamená, že to, že je trochu nános, OK, ale vieme s tým robiť. Len potrebujeme o tom vedieť a to riziko sa odzrkadlí presne tým, či je to LDL vysoké alebo nízke. Dobre, ale ja viem, bez ohľadu na to, kým prídem po našom dnešnom podcaste za
svojim všeobecným lekárom a poviem dobrý deň, prosím si LDLH urobiť, teda LDL, cholesterol urobiť, viem to ešte aj nejako inak ja na sebe spozorovať? Nie, žiaľ nie. A to je to zrádne a vieme to potom spozorovať tak, jak ja až infarktom. A možno by bolo dobre, keby to tí lekári automaticky nie robili. Ja viem, len u nás je to tak zložitá vec. Ale touto cestou vyzývame poisťovne, aby sa pripojili do tohto procesu a tejto verejnej diskusii, ktorú sme otvorili. Naozaj je to vážna problematika, ktorý celý svet už to začal lúskať z pohľadu, že naozaj snažia sa čím skôr vo nižších vekových skupinách toto vyšetrenie robiť, lebo na konci dňa ušetria, tie poisťovne ušetria. A druhá vec je, že koľko životov sa zachráni o tomto. Tak myslím, že hovoríme o prevencii ako také, že keď budeme sa naozaj nechávať vyšetrovať, tak si budeme vedieť asi v živote. Presne. Budú menej plné nemocnice, ktoré my mimochodom ani nemáme, takže vlastne... Preto zdravo sa stravujeme, dobre spíme a naozaj menej sa stresujeme, relaxujeme sa. No, chytím sa stresu a ideme do poslednej témy alebo kapitoly dnešného rozprávania. Môže káva vyvolať stres? Jedine, keď nám ju neskoro donesú. A je studená a nechutí a stojí 6 eur. Ďakujem, ty chcela som presne tvoje skúsenosti. Vyvolala k tebe káva niekedy stres a ty si to prihlásil? Vieš čo, ja som v tom taká, že naozaj, ja keď nedostanem jedlo alebo kávu, také na čo teda chcem, tak ja viem byť veľmi vystresovaná a nepríjemná. Mm-hmm. Ale nepríjemná v tom, že som taká sklamaná. Mm-hmm. Tá nepríjemnosť vychádza z mojho sklamania, z očakávaní. Čiže mne, keď prinesú chladnú kávu, ja ju vraciam a poviem, prosím vás, ja chcem takú teplú. A oni spravia, veľmi teplú. Samozrejme. Áno, aj to som už počítala. Nie. No zase imunitu si budujem. Ďakujeme ti veľmi pekne za imunitu. Takže my to ukončíme práve takou dobrou otázkou, že je káva na imunitu? Jednoznačne áno, pretože tým, že podporíte dobré mikroby a tie úzko sú späté v úzkom kontakte s našim imunitným systémom, lebo 70% našej imunitnej sústavy, imunitného systému je v čreve. 70%. Čiže takto oni sú prepojené, takto rozprávajú, jak my sa teraz rozprávame. Oni komunikujú cez takéto, sa volá, že mastnej kyseliny s krátkým reťazcom. Short chain fatty acids. A to je tá látka, ktorá im robí to, že sa vedia rozprávať, jak my sa rozprávame. A tým pádom dobre nakrmíme mikroby, podporia imunitu a tým pádom preto je tá káva prospešná. Ja som to chcela len na záver spomenúť ešte raz kvôli tomu, že to pekne si to povedal a hlavne my sme hovorili o tej imunite aj, o imunite aj pri tých vážnych ochoreniach, ktoré sú spojené teda aj s mentálnymi ochoreniami a najpodstatnejšie z toho, čo ja teda cítim, že hovoríme o zápale, ktorý vďaka imunite nebudeme mať. Presne, my vďaka nášmu dnešnému stretnutiu budeme mať väčšiu a väčšiu chuť na kávu. Takže ďakujem Andrejke, ďakujeme ti veľmi pekne. Už vieme, akú kávu máme piť a na akú ťa máme pozvať. Vám veľmi pekne ďakujeme, že ste boli dnes s nami, s pánom lekárom a s pani imunitou. Majte pekný deň a my vám želáme zdravé trávenie. We'll be right back.